Ránečko, deň druhý prechodu Lofotov. Tuto dole som si nechal odložený batoh a idem si skúsiť spraviť výstup na ten kopček tam hore. Teraz idem dole k tomuto fjordu a odtiaľ sa potrebujem dostať až niekde tam na druhú stranu. A každý deň, raz do dňa by mala ísť odtiaľto lodička, ktorá by ma tam mala preplaviť, tak verím, že ju dneska stihnem. Toto je fjord, po ktorom by som sa mal preplaviť, ale ešte ma čaká takýto zostup dole. Naivne som si myslel, že loďka pôjde odtiaľto, nevadí, aspoň som sa okúpal. A loďka ide až tady z diaľky. Takže máme hodinku a 3 km v takomto teréne, takže utekáme. 7 hodín večer, sme tu v takomto nádhernom údolí. Ale čo by to za večer, keď sme si nezadelili ešte 500 výškových metrov na miesto Večernička. Tak poďme na to. Tak, kopček za nami, ale takáto odmena, tak to je nádhera. Dneska 1500 výškových, ešte si tu dáme večeru, je tu trošku zimka, ale zase nádherný deň.